Vám chcela porozprávať o spotrebovaných produktoch. V podstate toto video bude o veciach, ktoré som už spotrebovala a viem vám o nich povedať viac. Čiže mám s nimi skúsenosť a možno vám dám istú inšpiráciu, že čo asi bolo dobré a čo nie. A začneme celkom klasikou, by som povedala, vôbec ak ste crazy, čo sa týka starostlivosti o pleť, budete poznať tento produkt definitívne. A síce je to Bioderma, Bioderma Sensibio H2O, odličovacia micelárna voda. Myslím, že každý dosť dobre pozná buď túto, alebo mnohé podobné produkty, ktoré už teraz sú na trhu. Myslím, že Garnier robí jeden, alebo aj L'Oreal a mnohé iné. V podstate je to odličovač očí, ktorý je super na citlivé oči, aspoň teda ja ho používam tak. A jediná výhrada voči tomuto by bola tá, že jednoducho Bioderma tohto typu neodličuje vodiodolný make-up. Čiže pokiaľ radi nosíte nejakú vodiodolnú linku alebo vodiodolnú špirálu, tak toto vám nepomôže. Musíte si kúpiť niečo, čo obsahuje alebo má nejakú olejovú zložku. Ďalšia vec, ktorú by som chcela spomenúť a už som spomínala minule, je Nux Riz de Miel. Opäť som si ho kúpila, teda aj Biodermu už mám kúpenú. Tieto veci sú podľa mňa takým základom vôbec pre mňa z starostlivosti a hlavne teda na odličenie. Riz de Miel je gel odličovací na veľmi suchú a citlivú pokožku. A ja ho používam v podstate skoro každý deň. Vlastne si dám jednu pumpičku, do toho si dám trošičku ricinového oleja, lebo mám rada, keď je to trošičku také masnejšie. A je to super hlavne na odličenie make-upu celej tváre. Čo viac dodať. Super vec, vonia krásne. Máme tu kvetinovú pleťovú vodu. Už minule som spomínala, že veľmi rada používam oleje ako nočný krém. A vlastne keď si dávate olej na tvár, je veľmi dobré dávať si ho na vlhkú tvár. Pretože ten olej sa lepšie strebe do pokožky. No a preto si mnohokrát kúpujem veci podobného typu, ako napríklad táto pleťová voda, tiež spray, hej. A ešte tam niečo je. Napriek tomu, že to obsahuje nejaké kvetové zložky, vôbec neirituje, je fajn a momentálne mám v kúpeľke rúžovú. Sa to dá veľmi ľahko oskrutkovať a pokiaľ sa vám to minie, čo mne sa to minie dosť rýchlo, môžete tam dať čistú vodu a používať to tak. Ale tu mám krémy. Mám tu dva krémy. Myslím si, že v tomto prípade stoja proti sebe, hej? Keďže Vichy Aqualia Thermal je krém na veľmi suchú pokožku, ale je to krém, ktorý sa skôr zakladá na chemických zložkách. A na druhej strane máme krém Fresh od Nux a ten zase je veľmi založený na takých tých bio a ja neviem čo, prírodných zložkách, hej? No, povedala by som, že z týchto dvoch, ak mám byť skutočne úprimná, Vichy 100% vyhráva. Mám rada Nux ako značku, používam niekoľko vecí používam stále od nich, ale tento krém je o ničom, hej? Vonia hrozne, ako... No, čítala som o ňom strašne veľa dobrých recenzií, takže som bola veľmi prekvapená, že ten účinok bol fakt žiadny. A myslím si, že hydratácia, keďže napriek tomu, že tu píšeš 24 hodinová hydratácia, myslím, že hydratácia nebola ani len 5 minútová. A k tomu tá vôňa, myslím si, že aj iritovala moju pokožku, nič moc, hej, nič moc, určite to už nekúpim. Ani som to poriadne nepoužívala celé, hej, lebo už hneď po prvom použití bolo jasné, že toto nie je krém pre mňa. A na druhej strane je tu Aqualia Thermal, čo je veľmi príjemný krém. No to ako wow, bola som zase milo prekvapená. Je to zvláštne, ja vždycky dúfam a verím, že práve ten bio výrobok bude super, ale v tomto prípade musím dať vysoký počet bodov práve Vichy. Veľmi dobrý krém na suchú pokožku a hlavne pod make-up je super. No a ďalej tu máme od Rimmelu make-up Wake Me Up. Before you go, go, nie. Wake me up.
Je to make-up, s ktorým mám celkom fajn skúsenosť. Nezanecháva vôbec žiadne suché časti a dobre sa vlastne dobre vyrovnáva tón pleti. Ale jedna vec, ktorá mi trošičku vadí na make-upoch podobného typu, a síce je to make-up, ktorý vám sľubuje tzv. Radiant glow. Mala by byť vaša pleť veľmi taká zdravá a trošičku aj lesklá, nie veľmi matná a suchá. A to sú make-upy, ktoré ja viac mi vyhľadávam, keďže mám suchú pleť. No, myslím, aspoň teda väčšina make-upov, ktoré som skúsila z drogerky, ktoré toto sľubujú, obsahujú isté drobné ligotavé čiastočky, čo nie je až také prirodzené. Ale napriek tomu je to veľmi, veľmi fajn make-up a teda kúpila som si ešte ďalší v inom odtieni, no nepoužívam ho z toho dôvodu, že ten odtieň nesedí, je príliš bledý. I keď možno teraz sa vám javím ako najväčšia bleduľa, ale predstavte si, aj pre mňa najbledší make-up môže byť príliš bledý. A ďalej tu máme takúto vecičku. Je to veľký zázrak, ktorý som si kúpila, myslím, že v novembri minulého roku. A vydržal mi asi, no doteraz. A je to Rapid Brow. Malo by to byť sérum, ktoré podporuje rast obočia. Tiež som jedno z tých detiek, ktoré si v mladosti vytrhávalo obočie do bezvedomia. Čo to rozprávam? Oh my god. Keď ja som bola puberťačka, veľkým trendom bolo vytrhávať si obočie, tak aby ste sa podobali na slečne v časopisoch. A dnes to už je trošičku inak, moda sa zmenila a jednoducho moje veľké a huňaté obočie bolo preč. A teraz je v móde. Takže jednoducho som si dala za úlohu si ho opäť vypestovať. A veľmi mi k tomu rastu dopomohol tento výrobok. Čítala som super recenzie naň a preto som si ho kúpila, samozrejme ako inak, pretože som blázon a rada si kúpujem takéto blbosti schválne, aby som vyskúšala, či je to pravda. A používala som ho teda, ako som už spomínala, asi 5 mesiacov a musím povedať, že funguje. Akože neviem, fakt nechápem, čo to všetko obsahuje. Už som si to aj čítala, ale nepamätám si to. Akože je to určite nejaká chémia, peptidy a podobné veci. Ale fakt je, že pomáha. Čo je super. Táto vec napomáha tomu. Takže budete mať zase bushy eyebrows, ako ste mali predtým. Čiže Rapid Brow určite môže byť, odporúčam. No samozrejme, pokiaľ si to vyhľadáte hneď po tomto videu, zistíte, že to nie je žiadna lacná vec. Takže pokiaľ vám veľmi záleží na to, aby ste mali krásne obočie a máte ho vytrhané a máte veľa peňazí, určite kupujte. Čo by som ešte spomenula? Aha! Minula sa mi Ahava. Je to krém na ruky, maličký, lebo Ahava je opäť značka, ktorá je veľmi drahá, ale pre mňa je toto obrovská nostalgia. A to preto, že moja mamina bola kedysi dávno, keď som ja ešte bola decko, bola taká tá lady, ktorá chodila s katalógmi od Ahavy a ja som si ich vždy doma listovala, hovorila som si a ja raz tak budem sedieť na brehu mŕtvého mora, celá v bahne obalená. No a minulý rok sa mi tento sen naplnil, čo bolo super a priznám sa, že tá vôňa toho krému, už to niečo je, tá vôňa toho krému je božská. No som zase na dovolenek. Ďalej tu mám zo pár vecí, ktoré sú o starostlivosti o vlasy. A prvý je kondicionér, regeneračný kondicionér od Yves Rocher. Výrobky na vlasy od Yves Rocher si celkom rada kupujem, pretože neobsahujú silikóny, parabény a koloranty a podobné veci. A pokiaľ ste človek, ktorý takéto výrobky vyhľadáva, Yves Rocher môžem odporúčiť. A na druhej strane myslím si, že tento samotný kondicionér nie je nič moc. Akože pekne vonia, príjemný, ale že by som videla nejaký rozdiel v mojich vlasoch, alebo že by boli jemnejšie, alebo úžasnejšie, nemôžem povedať, bohužiaľ. Vec na vlasy, ktorú môžem vrelo odporúčiť, je značka Joico. A to sú takéto šampón a kondicionér. Veľmi som smutná, že mi už došli, lebo toto nie je veľmi lacná značka.
Avšak myslím si na druhej strane, že sa celkom oplatí, lebo podobné, alebo teda šampóny a kondicionery podobného typu, ktoré sú zamerané na kaderníkov, alebo teda kaderníci ich používajú, väčšinou veľmi dobre penia a nepotrebujete toho veľa, takže aj takáto malá fľaša vám vydrží dosť dlho. Ja to robím tak, že si kúpim niečo takéto luxusnejšie a taktiež niečo lacnejšie a potom to striedam. Tieto dva sú K-Pack, jednoducho šampón a kondicionér s keratínom a rôznymi inými zložkami na výživu vlasov. Priznám sa, že po použití týchto výrobkov je cítiť aj vidieť rozdiel. Sú naozaj výborné. Potom tu máme zase ešte ďalšiu nostalgiu, celkom sranda. Keď som tieto suché šampóny objavila na Asose, tak som si povedala, že to musím mať. Pretože počas môjho Erasmu v Anglicku som veľmi rada používala tieto suché šampóny. Je to vlastne základ vôbec pre mňa starostlivosti o vlasy, keďže za A mám jemné vlasy a za B nosím ofinu, tak suchý šampón je pre mňa nevyhnutný, hej. Tieto dva sú jednoduché, akože nie veľmi dobré na tmavé vlasy, keďže sú to, je to ten typ bieleho suchého šampónu, ak chápete, čo tým myslím. Ale sú fajn na zahustenie vlasov a taktiež dodajú im istú štruktúru. A veľmi tieto Batiste šampóny jednoducho krásne voňajú. Tento je čerešňový. A tento druhý je neviem aký, ale je super, že je maličký a preto si ho môžete zobrať do kabelky. Priznám sa, že som človek, ktorý suchý šampón používa v podstate stále. Preto rada vyhľadávam dobré suché šampóny. Čiže určite v budúcnosti by som mal v pláne urobiť nejaký post o suchých šampónoch, ktoré sú u nás dostupné a ktorý by asi tak bol najlepší a najlepšie sa oplatil. Dajte mi vedieť, že či by vás niečo takéto zaujímalo. No a to by bolo z mojich spotrebovaných produktov asi všetko. A dúfam, že vás takéto niečo zaujalo. Ja sama veľmi rada pozerám videa podobného typu na YouTube. Aj z toho dôvodu som si povedala, že prečo nie, keď to mňa zaujíma, môže to zaujímať aj niekoho druhého. A tak to by bolo asi tak všetko. Vždycky, keď uvidíte nejaké z mojich videí, všetky informácie o spomínaných výrobkoch nájdete pod videom v informáciách spolu s linkami na jednotlivé veci, kde si ich môžete aj kúpiť. Nie je to samozrejme vôbec sponzorované video, je to video, ktoré robím sama doma pre seba zo svojej záľuby. A dúfam, že sa to niekomu bude páčiť. Ja sama kupujem veľmi veľa kozmetiky a veľmi rada ju testujem a preto by som sa možno chcela podeliť s ostatnými. Jednoducho lajkujte a šerujte a určite mi dajte nejaký koment, ak vás niečo zaujalo alebo máte na niektorú z týchto vecí iný názor, dajte vedieť do komentov. Rada si ich prečítam. Majte sa zatiaľ pekne a hádam sa vidíme na budúce. Čau!